Dámy a pánové, dneska urobíme video, jak moja sestra riadi v GTA 5. Možná jít na to. Doufám, že nenabůra. Lebo už to vidím, už to aj cítím. Nabúrala, ideme. Dámy a pánové, teraz idem ja. Tak, teraz toto sa mi nepovedlo, ja neznám, že toto. Tak môžeme ísť. Dámy a pánové, dáme to, teraz dáme si voľaký drift. Áno. A chcem, aby sme dali tých 100 súb, tak prosím,